Tak dnes je krásny slnečný deň. Takto to vyzerá, keď sa začína znáška zo slnečnice, ktorú mám za záhradou. Na svojej pčelnici mám momentálne 3 rodiny, z toho 2 produkčné včelstvá. Jedno je na 3 nástavkoch, druhé na 1 medník plodisko. Verím, že znáška bude hojná, pretože pole je obsiaté na 90 hektároch. Dúfam, že teda sa to vydarí, pretože agát síce zakvitol, ale nemedoval, alebo len veľmi slabo. A repka takisto, pretože do toho prišiel potom dážď a chladno. Tak snáď slnečnica nám urobí včelárom radosť. Troška bližšie, takto, aby som mohol ukázať celú pčelnicu. Toto je vlastne dnes prvý deň, ktorý je taký silnejší. No a znáška sa ukazuje, že by bola dobrá. Včelstvá sú v dobrej kondícii. Takže bolo by dobré, aby počasie vydržalo a mohli by sme potom aj niečo vytočiť. Uvidíme, koľko toho bude. Všetko ukáže konečný sumár, keď sa znáška skončí a budeme točiť. Tam v pozadí pri plote mám napájačky na vodu, takže takou formou včelárím. Agátová znáška bola slabá, z jedného úla som vytočil slabých 9-litrový kýblík, vedro, takže verím, že slnečnica pomôže trošku. No, všetko ukáže čas. Držme si, včelári, palce.